Prečo niektorí ľudia zabudnú, ako zle sa s nimi zaobchádzalo? V momente, keď sa tá istá osoba opäť začne správať milo. Nie je to slabosť, je to psychologické podmienené. Pre mnohých, najmä pre tých, ktorí vyrastali s túžbou po náklonnosti, alebo sa len zriedka cítili skutočne videní. Aj tá najmenšia láskavosť sa zdá byť dostatočne silná na to, aby zatenila mesiace bolesti. Ich myseľ sa drží dobrých chvíľ, pretože viera v to, že sa daná osoba zmenila, sa cíti bezpečnejšie ako akceptovanie bolesti. Toto často pochádza z traumy, vzniku puto alebo občasného posilňovania, kde zmes bolesti a náklonnosti sťažuje odchod. Začnú ospravedlňovať minulosť, obviňujú sa alebo presviečajú, že druhá osoba to tak nemyslela. Hlboko vo vnútri sa jednoducho chcú cítiť cenení. Takže keď sa konečne objaví láskavosť, berú ju ako dôkaz, že vzťah sa dá stále zachrániť, ale ignorovanie zlého zaobchádzania neodstráni škodu. Skutočná starostlivosť vás nezničí a neskôr vás nenapraví. Láskavosť by mala byť dôsledná, nie odmena za vašu toleranciu.